Teraz poviem o poviedkach, ktoré ma zo všetkých zaujali najviac. Nebudem ich vravieť v mojom súkromnom poradí, ani podľa toho, koľko dostali bodov, ale to je, jedna sa volá Kte, a to je veľmi vážna postapokalyptická záležitosť, ktorá, priznám, ma doslova oklamala na úvod, keď ja si vravím, že do čerta, ja tu mám čítať turistického sprievodcu. Tam veľmi poctivo a dobre. Tam nie sú tie chyby, o ktorých vravím. Popis dievčiny, ktorá putuje krajinou so všetkými podrobnosťami a celé sa to, a to mám ja rád, že zrazu sa mi odkryje nový náhľad na hlavnú postavu, keď ja sa dozviem, že je slepá. A to teda vtedy to začína. A keď je úžasné, že autor alebo autorka tohto kusu nerieši, čo bolo tou apokalypsou, čo vyhubila kopu ľudí, čo zrazu z funkčnej civilizácie hodila tú stav civilizácie o niekoľko storočí dozadu, ale zrazu to je veľmi silný príbeh, ktorý by som v istých bodoch pokojne prirovnal k McCarthyho ceste. Je to príbeh slepej dievčiny, ktorá putuje z Dánska na Slovensko, pretože sa chce vrátiť ku svojej rodine. Ku svojmu milému a ku svojim rodičom a cestou stretne človeka, ktorý zasa čaká na svoje deti. Ako keby mi ten príbeh hovoril, a to už je pre mňa vážna literárna záležitosť, a to už nejako nesúvisí s tým, že to je cena fantázie. Toto by pre mňa obstálo, tie poviedky, o ktorých vravím, by pre mňa obstali v akejkoľvek súťaži. Je to zrazu príbeh o človeku, o ľudstve, ktoré je osekané od všetkých nánosov a zostáva to, čo robí človeka človekom. Túžba byť s takým, túžba zdieľať s takým svoj osud a veľmi silné presvedčenie, že ako taký sám neobstojím. Že to, čo urobilo ľuďmi, je to, že ľudia medzi sebou komunikujú, spolupracujú a jeden človek potrebuje druhého nielen preto, aby prežil, ale že to je naša podstata. Že človek, to už preháňam, ale pre mňa to znamená potvrdenie premisy, že to, čo z nás robí ľudí, je to, že vyrastáme medzi ľuďmi. Keby zmizli ľudia okolo nás, z nás sa človek nestane. Fakt silná vec. Ďalšia sa volá Ohňom nič nekončí. A to je zásada, čo mi nevysvetľuje ten základ, ako sa to stalo. Ale je to svet, kde povedľa seba jestvujú rôzne rasy. Ale rasy nie v zmysle ľudských ras, ale evidentne sú tam rasy, sú to zvieratá, ktoré sa zrazu stali inteligentnými. A je tam človek, ktorého hlavnou úlohou pracuje na takom úrade, ktorý má na starosť, aby tie rasy medzi sebou nemali vážne konflikty a aby to dáko fungovalo. A stane sa tam vražda, vyšetruje sa akoby kriminálny čin, je to dosť akčné, ale fascinujúce je, aký jazyk je zvolený pre tie jednotlivé rasy. Sú tam minimálne 3 pre mňa v tej poviedke zachytené, že každá má svoj funkčný jazyk, ktorý vychádza z ľudského jazyka, ale naozaj je špecifický a funkčný. Je tam trebárs. Je tam bytosť, ktorá predpokladám, že to je inteligentný pes. A ten myslí a koná ale ako pes. Nie ako človek, čo sa hrá na psa. Má svoj jazyk. A celé to má zasa veľmi také silné, znie to ako fráza, ale naozaj humanistické posolstvo na konci. Aj keď to končí veľmi drsne, je to taká akoby drsná kriminálna škola, ako keby to Chandlerovi v istých okamihoch z oka vypadlo. Je tam taký spôsob narácie zvolený. Aj priznám, sú tam isté náznaky, ak to pozná, pre mňa mimoriadne kvalitný román bratov Strugackých, ktorý sa volá Chrobák v mravenisku. A sú tam pasáže, keď ten protektor, či prospektor, progresor, hlavný hrdina progresor, ide po planete, ktorá prešla pre ňoho nepochopiteľným zničením a ide tam s príslušníkom rasy hlaváčov, čo je akoby veľmi inteligentný pes a keď s ním komunikuje,
Ja nevravím, že to je opísané, len v tom najlepšom slova zmysle mi to... Pardon. Janči, ozvem sa ti tak o pol hodinu, hej? Ďalšia, čo ma veľmi zaujala, sa volá Oceľové oči. A to je veľmi vážne posolstvo. Pozemšťania dostanú správu, nazvujú posolstvo, nikto ju nevie rozlúštiť, napriek tomu, že na tom fest makajú. A hlavný hrdina, to je pre mňa veľmi dobrý nápad, má mechanické oči. A má ich preto, že svoje oči predal. Predal ich takomu, kto túžil mať, keďže asi ochorel, ja neviem čo, a mal dosť peňazí na to, aby si kúpil orgán a už tie oči vedeli transplantovať, čiže si kúpil cudzie oči a on dostal veľmi kvalitné, nové oči, ale sú to oči mechanické. A oni tvoria dáky klan, ale podstata je tá, že on vypátra iný klan ľudí, ktorí... Je to až bizarné, mne sa to veľmi páči. To sú ľudia, ktorí sa im objavujú v hlave nástojčivo spojenia slov. A pokiaľ tie spojenia slov nepoužijú v reálnom jazyku, tak aby to netrčalo z toho, aby to bolo harmonicky začlenené, tak im z tej hlavy nezmiznú. Ale majú tú smolu, že ktorým sa v hlave objavia treba spojenia slov, ktoré ešte nič neznamenajú. Čo ma dostalo hlavne ten záver? Spôsob, akým to je celé to posolstvo kódované, ako to je vymyslené, tá poviedka ako štruktúra, pretože to má nielen literárnu štruktúru, ale pre mňa to je ako logická štruktúra vybudované so skrytým tajomstvom, aj s cestou, ako postupne sa to tajomstvo odkrýva, ako sú tam falošné cestičky, až to príde do naozaj desivého záveru. A to do vylúštenia posolstva, ktoré ľudstvo akoby v osobe hlavného hrdinu odmietne. Že to je hlúposť. A človek si povie, no ešte aj ten koniec. Vďaka Bohu za to, že to ľudstvo odmietlo, pretože pochopiť takéto posolstvo a vedieť, že nič nevieme s tým urobiť, naozaj nevieme rýchlosť tejto planéty a dostatočne ďaleko utiec na to, aby tá hrôza na nás neprišla, tak je lepšie tváriť sa, že o ničom nevieme a dožiť v pohode. Ako keď taký na smrť chorý človek si povie, že budem ignorovať chorobu, nebudem sa liečiť a budem sa snažiť prežiť tie posledné okamihy svojho života čo najsilnejšie, najintenzívnejšie ako viem. A nebudem sa zaťažovať. Ďalšie je Čierne duše. Krásny príbeh o úplných ľuďoch, ktorí žijú na okraji akejsi, nazvem to, pseudostredovekého spoločenstva. Je to fantasy. Ak som píndal na fantasy, prepáčte, toto je veľmi zaujímavé fantasy. Pre mňa je to bojové, celé to obojí, ale zas veľmi silná taký... Autor ako keby sa postavil za človeka, že aj keď je takto odmietaný všetkými a živí sa ako zabijak a všetci si o ňom myslia, že veci ako česť mu nič nevravia, tá česť to je to posledné, čo im zostalo. Je to príbeh zabijakov, ktorí sa rozhodnú brániť most, aby uchránili dedinčanov a všetci tam zomrú a týmto vstúpia do legendy. Nie tým, ako dovtedy žili, ale tým, ako zomreli. Že zomreli pre dáky cieľ a ten cieľ sa netýkal ich samotných, ale týkal sa dakoho mimo nich. Že prekročili svoju hranicu, svoje ja a vstúpili do dejín. A ešte je tam pekné, veľmi také zábavné pre mňa prepojenie na všetky neskoršie artušovské legendy. Je to ako keby Tolkien písal dejiny Stredozeme, ako bude Silmarillion a z toho potom vyplynie všetko ďalšie. Toto je taký jemný náťuk. Lega Artis, veľmi zábavná vec, veľmi exorcista z takého kaštieľa na východnom Slovensku, ak si to dobre pamätám, dostáva diabla preč pomocou metalovej hudby. Ale veľmi funkčne, dobre napísané, ale ja ako milovník metalovej hudby som reval od nadšenia, ale hlavne tam sú až také ako naozaj z Nočnej mori pasáže, keď
prechádza hrdina súbojmi s jednotlivými prejavmi toho diabla, čo tam presakuje do našej reality. Toto je, lebo kopa autorov v celej súťaži, keď sa venuje takýmto veciam, medzi nami sú to také srandovné veci. Aj tá pornografia ako keby bola, ja som si povedal, ale toto sú také malomešťacké predstavy o skazenosti usadnutého takého človeka v strednom veku, ktorý si povedal, no by som chcel prežiť a sorry, že som to neprežil, tak to aspoň napíšem. Ale toto je naozaj desivé. Aj to poviedke, to je desivé.